Dobrý deň, dovolte mi, aby som privítal v našom štúdiu nášho hostia, ktorým je predseda Komunistickej strany Slovenska, doktor Jozef Hrdlička. Jozef, vitaj medzi nami. Dobrý deň, uh... prajem a ďakujem, Peťo, za pozvanie. Veľmi si vážim takúto možnosť sa prihovoriť poslucháčom a diskutovať s tebou. Keďže je rok 80. výročia Slovenského národného povstania, moja prvá otázka smeruje práve na výročie SNP. Uh -huh. uh... 80. výročie si pripomíname v podmienkach tohto existujúceho kapitalistického režimu, o ktorom vieme, že jeho oficiálnou ideológiou je antikomunizmus. Je zakotvený vo viacerých zákonoch, napríklad v zákone o protikomunistickom odboji, ktorý vlastne nepriamo legitimizuje Tisov a Tukov režim, alebo zákon o pamäti národa, ktorý zaraduje dobu Slovenského národného povstania do tzv. doby neslobody. Takže je prirodzené, že tento režim mnohé veci falzifikuje, ktoré sa týkajú Slovenského národného postania. Také gro falzifikácie by som videl v tom, že e, tvrdí, že Slovenské národné povstanie organizovali všetci. E, spomína dôstojníkov, spravodajcov, legionárov a neviem koho. A na poslednom mieste aj komunistov. Ale pritom sa zakrýva to, že hlavným odporcom fašizmu boli komunisti, hlavným protivníkom klerofašistického režimu bola komunistická strana Slovenska. To sa dozvedieť nemáme. E, takže, Jozef, ako to hodnotíš ty to slovenské národné povstanie s odstupom 80. rokov, ako to hodnotí vedenie komunistickej strany Slovenska? E, teda strany, ktorá bola až do povstania jedinou organizovanou protifašistickou politickou stranou, iných jednoducho nebolo. Áno, ďakujem Peťo za otázku a vidno, že si politolog, historik takisto, lebo kladieš mi otázky a zároveň, zároveň sú v nich obsiahnuté aj moje, moje odpovede, čo si ale samozrejme, samozrejme vážim. Absolútne súhlasím s tým, čo si povedal. Naozaj my si okrem iného v tento rok pripomenieme aj 35. výročie novembrových udalostí, teda je tu 35 rokov po páde toho bývalého socialistického režimu a keď to naozaj vezmem do oblasti tej historickej vedy, výchovy a vzdelávania, tak naozaj myslím si, že veľmi smelo môžeme povedať, že postupne tá, taká tá komunistická ideológia, socialistická ideológia, ktorá tu bola prítomná do roku 89, bola nahradená novou ideológiou. Hoci v ústave sa píše, že Slovenská republika sa neviaže na žiadnu ideológiu a dovolí si povedať, že je to čistý nezmysel. A práve ten antikomunizmus, ktorý si veľmi správne spomenul, ktorý je legislatívne kodifikovaný vo viacerých, vo viacerých zákonoch, tak naozaj povýšil, teda ten antikomunizmus bol povýšený na novodobú ideológiu Slovenskej republiky a o tom, že Slovensko je kapitalistickým štátom so všetkým, čo k tomu patrí, aj keď samozrejme modifikovaný na tie podmienky súčasnosti, tak je absolútnou pravdou a netreba to v žiadnom prípade zahmlievať. E, to naše vnímanie, hovorím o tom teda, áno, je tu komunist, antikomunistická ideológia, antikomunizmus ako taký. No a tu postupne za tých 35 rokov došlo, dochádza a zrejme ešte dlho bude dochádzať nielen k deformovaniu histórie, ale aj k jej prekrúcaniu. Ja spomeniem len také, také veci, ktoré, a to sa netýka len Slovenskej republiky, ale vôbec Európskej vôbec únie. Vieme, že nedávno Európsky parlament schválil rezolúciu, kde napríklad sovietský zväz je obvinený za spolu zodpovedného, za spoluvinníka druhej svetovej vojny. Čiže to sú veľmi silné veci, ktorými, ktorými tá, tá novodoba moc, ten kapitalistický systém vplýva na občana a deformuje a falzifikuje to jeho historické, historické vedomia. Od toho roku 1989 my sme mali možnosť vidieť alebo vnímať viaceré tendencie zo strany tých, tých, tých vládnúcich elit k Slovenskému národnému povstaniu a ja vieme, že boli aj také, ktorí ho absolútne odmietali. Teda výročie SNP a samotné SNP ako, ako púč proti slovenskému štátu, ako komunistický prevrat a ja neviem čo všetko ostatné a potom rôzne, rôzne vlážne tendencie. A tiež sa mi nepáči, to musím povedať, povedať pravdu, keď Robert Fico viacnásobný premiér slovenskej vlády, e, keď vystupuje, tak vo svojich vystúpeniach hovorí, že lavičiari, husák, šmitke a novomesky. No a to chcem nadiazať na to, čo si, na to, čo si povedal aj na to naše vnímanie. No, treba povedať, že Husák, šmitke a Novomestky neboli lavičiari. Presne tak. A pán Fico by si mohol uvedomiť, to neboli ani sociálni demokrati, ale boli to komunisti. Čiže, či sa to aj dnes niekomu páči, alebo nie. A myslím si, že aj ja ako aj historik, ale aj ty ako politolog vychádzame z historických faktov a môžem povedať, a když si to už konec koncov poveda, tá komunistická strana po vyhlásení autonómie v, v oktobri 1938 bola zakázaná, bola rozpustená, bola perzekuovaná, ale napriek tomu, napriek tomu tie štruktúry, tie stranické dokázali v tých ťažkých podmienkach fungovať. Čiže v tom období slovenského štátu, povedzme do toho roku, až do roku 1943, bola jedinou organizovanou a organizačne schopnou politickou síľou na Slovensku. A to je to je absolútne neočkriepiteľný fakt, ktorý, ako, ako si, povedal, sa zahmlieva. Tu nebolo nič. Mimo komunistov tu nebolo, nebolo de facto nič. No a zhodneme sa určite na tom, že tie medzinárodné udalosti, vývoj frontu v 43. roku na jeseň, bitka o Stalingrada a podobne, a samozrejme ten nárast toho antifašistického zmýšľania na Slovensku, teda prebudil svojím spôsobom ten národ, no a, a tí komunisti začali organizovať, organizovať vôbec to odbojové hnutie. Takže ten náš pohľad, náš komunistický pohľad v rozpore s tými súčasnými tendenciami, či už historickými, alebo prejavmi rôznych, rôznych politických elit v tomto smere odlišný. Proste tí komunisti neboli niekde na chvoste, ale boli hlavným organizátorom a hlavným zjednotiteľom vlastne toho, toho opozičného antifašistického odbojového nutia. Vieme veľmi dobre obaja, že to vyvrcholilo na Vianoce 43 podpísaním Vianočnej dohody, ustanovením Slovenskej národnej rady, ktorá de facto organizovala Slovenské národné povstanie. No aj v samotnom Slovenskom národnom povstaní mali komunisti, nechcem povedať, že jednoznačnú alebo len výhradne komunisti, ale určite rozhodujúcu, rozhodujúcu, úlohu a rozhodujúci význam. Čiže nebolo to komunistické povstanie, ale treba povedať, že tí komunisti viedli to, anti, to je náš pohľad, teda viedli to antifašistické hnutie e, teda proti nielen to, čo sa opäť dnes zdôrazňuje proti nemeckým vojskám, ktoré prichádzali na Slovensku alebo ktoré tu boli. Ale to, bolo to povstanie, a to chcem zdôrazniť, aj teda pre tých naši, našich potenciálnych divákov, bolo to aj povstanie proti klerofašistickému režimu, ktorý na Slovensku bol etablovaný. A ak si niekto myslí, že to sú zase nejaké komunistické žvásty, tak ne si uvedomil len to, že samotný prezident Jozef Tiso bol, bol kňazom, bol, bol, bol súčasťou toho toho církevného kléru. Čiže bolo to povstanie nielen proti tomu nemeckému nacizmu, ale bolo to povstanie v prvom rade, by som povedal, proti klerofašistickému režimu, proti klerofašistickej vláde. No a určite sa zabúda povedať, a na to, to tak ironicky poviem, na to zabúda aj súdruh Fico, že to povstanie bolo okrem týchto atribútov, malo aj ten ďalší rozmer. A teda, že to bolo povstanie, ktoré v sebe obsahovalo záujem o hľadanie istej alternatívy voči tomu prvorepublikovému kapitalizmu. To znamená, že, že, usilo, že teda bolo to aj sociálnym hnutím, nielen národno oslobozujúcim hnutím, ale teda vnímame to aj ako, ako hnutie usilujúce o sociálnu spravodlivosť. Určite to bolo vďaka komunistom, ktorí mali rozhodujúcu úlohu v Slovenskom národnom povstaní a určite to bolo aj pod vplyvom teda Sovietskeho zväzu, ktorý prezal tú iniciatívu po roku 1943 v tej druhej svetovej vojne a určite tie socialistické idei a hodnoty sa aj prostredníctvom tohoto, prostredníctvom partizánov, sovietských vojakov určite šírili. Čiže toto je náš taký zhutnený pohľad na slovenské národné povstanie. Ešte raz zdôrazňujem ten sociálny rozmer. No a keď to vezmeme z toho, pohľad, z toho pohľadu súčasnosti, ja si veľmi vážim a som veľmi rád, teda, že Slovenská republika si dôstojným spôsobom pripomenula Slovenské národné povstanie, že teda v tej Banskej vystrici boli najvyšší ústavní činitelia, ktorí mali svojím spôsobom pekné, pekné príhovory, ale zabúdajú na ten podstatný rozmer, teda e, že tu bol aj ten odkaz toho zápasu za na sociálnu spravodlivosť. Druhá vec, druhá vec, treba tiež povedať, že aj v súčasnosti, aj pod príjmom súčasnej vládnej koalície, e, tá úloha e, toho sovietského zväzu, tých komunistov je naozaj stále nejakým si spôsobom zadupávaná, ale konec koncov... Asi sa nemôžeme diviť, lebo už aj v tej tvojej otázke, aj v tom konštatovaní, ktoré si povedal, proste žijeme v kapitalistickom štáte a komunizmus, komunisti a socializmus proste sú tým najväčším nepriateľom, a toto si treba uvedomiť, aj tých súčasných politických elít, pretože tí komunisti prinášajú alternatívu. Prinášali ju pred 100 rokmi, pred 80 a majú ju aj, aj, aj dnes. Takže toto je taký ucelený pohľad nás komunistov na Slovenské národné národné povstanie. A ešte, ešte taká možná, možná taký, keď som, keď som sa teda vyjadril v tom zmysle, že som rád, že to boli dôstojné oslavy, tiež si myslím, že vzhľadom na to, ak v akej ekonomickej situácii sa Slovenská republika nachádza vďaka tomu 35-ročnému rabovaniu, a schválne zdôrazňujem 35-ročnému rabovaniu, vrátaniu tých vlád sociálnych demokratov, tak, tak, proste, no a teraz mi trošku tá myšlienka utekla, ale už viem, že proste vyhodiť e, okolo, okolo, okolo neviem, milióna eur, myslím, vôbec na vojenskú prehliadku a tento cirkus v tomto čase si myslím, bo teda si nemyslím, že bolo, bolo celkom zodpovedné, eh, zodpovedné. tak. Som rád, že si povedal, že Slovenské národné postanie bolo vystúpením nie len proti nemeckému nacizmu, ale predovšetkým proti domácemu klerofašizmu, pretože to sa nezvykne, nezvykne zdôrazňovať ten antikomunizmus preniká aj do škôl. Ja som teraz som sa dostal k učebnici dejepisu pre 9. ročník, kde sa píše o Slovenskom národnom povstaní, ale nehovorí sa, že to Slovenské národné povstanie bolo antifašistické. O slovenskom štáte sa nehovorí, že bol fašistický a vôbec nie klerofašistický. Ako keby sa zahmlieval ten fašistický režim toho slovenského štátu a snažia sa ten režim sa osnaží jakým spôsobom ospravedlňovať alebo prikrašľovať a samozrejme zahmlievať to, že ústredným protivníkom toho režimu bola komunistická strana Slovenska. Rád by som tu ocitoval slova doktora Gustava Usáka z jeho známeho svedectva o slovenskom národnom povstaní. Gustav Usák píše, citujem, celonárodné slovenské národné povstanie sa stalo kolektívnym dielom všetkých komunistov a ostatných antifašistov kolektívnym dielom slovenského ľudu. Myslím, že toto je naozaj výstižná charakteristika Slovenského národného povstania, na ktorom by sa mala zhodnúť väčšina, väčšina obyvateľov Slovenska. Ano. Spomenul si tú publikáciu, tú prácu Ústava Husáka Svedectvo o Slovenskom národnom povstani, to je zabudnutá práca. E, tak chcem teda len, len zdôrazniť naozaj pre tých, ktorí sa zaoberajú dejinami, novodobými dejinami, tak stojí za to si niekde v antikvariáte túto knihu kúpiť alebo niekde na internete a určite si to prečítať ako zase iný pohľad ako ten, ktorý je dnes neznášaný. No a ten citát Gustava Husaka myslím si, že to je absolútne, absolútne presne, presne povedané. My sme sa tu bavili teda o tom, že e, tí komunisti začali organizovať e, to zjednotenie toho antifašistického hnutia na Slovensku, pred, ďaleko, ďaleko pred Vianocami v roku 43. E, zabúda sa napríklad na to, že, e, vieme dobre, že v ak sa nemýlim prišiel Karol Šmitke z Moskvy no. a teda začalo, <kým> začalo, teda vytvorilo sa piaté ilegálne vedenie komunistické strany, teda Šmitke Husak Novomecké, a oni začali teda organizovať to zjednotenie, ktoré vyvrcholilo vznikom Slovenskej národnej rady. Ale tu chcem zdôrazniť, že tí komunisti, samozrejme, že oni tiež, to vieme veľmi dobre historicky, že v tom slovenskom štáte hľadali, vo vnú, vnútorne hľadali to východisko z tej situácie, ale nakoniec teda prišli k tej potrebe zjednotenia toho, toho domáceho antifašistického odboja. Ale chcem zdôrazniť teda, že oni sa o to usilovali ešte pred tým, ako prišiel ten Karol Šmitke v auguste 43 na územie Slovenska. Ale vtedy vieme aj veľmi dobre o tom, opäť hovoria historické fakty, tie občianské alebo teda tie iné odbojové zložky nemali záujem príliš moc spolupracovať s komunistami. Oni boli naozaj orientovaní na tú Benešovú vládu v Londýne a povedzme na ten západný odboj. No, treba zrejme tiež zdôrazniť, že aj tie, tie západné odbojové zložky, či sa to niekomu páči alebo nie, mali strach z tých komunistov ako teda tej hlavnej antifašistickej sily, lebo vedeli si veľmi dobre zrátať, že čo môže prísť po vojne, že tí komunisti budú tým strašidlom, ktoré bude obchádzať tú, tú, tú Európu. Ale chcel som teraz zdôrazniť ten moment, teda aj to, čo si citoval Gustava Husáka, že naozaj to bolo celonárodné povstanie, tým komunistom spolu s tými ďalšími partnermi sa naozaj podarilo vytvoriť ten celonárodný orgán, tú Slovenskú národnú radu. A to je nesmierne, nesmierne významné, teda kde boli zastúpené nielen tí komunisti, ale aj tie ďalšie odbojové zložky. A určite netreba popierať aj to, že do toho povstania sa nejakým spôsobom zapojili aj veriaci, aj kňaz. Samozrejme, nebolo ich neviem koľko veľa, alebo naozaj oni značnej miere kolaborovali s tým klerofašistickým tisovým slovenským štátom, ale boli aj takí pre, pre, nejakú tú historickú objektivitu. Boli tu aj legionári, určite boli tu partizáni, aj sovietskí partizáni potom neskôr. Čiže naozaj tá Slovenská národná rada a následne to Slovenské národné povstanie, to nebolo, nebol žiadny komunistický púč, ale Celonárodné, celonárodné vzopretie sa nielen voči nemeckému nacizmu, ale čo zdôrazňujeme opäť spoločne, aj voči tomu klerofašistickému systému štátu, ktorý tu v tom, období, v tom období existoval. Ja osobne sa domnievam, myslím si to je Čechizmus, že Slovenské národné povstanie je najvýznamnejšou udalosťou minimálne v moderných slovenských, slovenských dejinách. A opäť možno trošku tak, tak, takto premostím do tej súčasnosti, že na jednej strane... Som rád, že, že aj súčasné slovenské elity označujú, teda v tomto prípade ústami Roberta Fica, to slovenské národné povstanie za chrbtovú kos, kosť slovenskej identity. Na strane druhej mnohom, mnohom ho popierajú, mnohom ho potláčajú a nechcú dovoliť ten pôrod tej historickej pravdy o slovenskom národnom povstane so všetkým, čo patrí. Ja to poviem veľmi otvorene, že my komunisti sa hlásime k tomu, samozrejme, k slovenskému národnému povstaniu, protifašistickému odboju, rovnako tak sa hlásime k tomu obdobiu do roku 89, k tomu všetkému, čo tu bolo naozaj pozitívne vytvorené pre hodnoty človeka, pre, pre, pre potreby človeka. Zároveň na druhej strane, priznávame v je taký, že sa tu udiali, udiali mno, mnohé chyby, mnohé tragédie, ktoré samozrejme ale treba vnímať v kontekste danej doby, ktoré tu, ktoré tu boli. Tým chcem povedať teda, že že nemožno nás teraz vnímať, že my to SNP e, uznávame, pretože tí komunisti tam hrali rozhodujúcu úlohu. Nie, my, my ho vnímame ako teda vyústenie tých, tých celonárodných, celonárodných snách. A Chcel som tým povedať, že môžu aj dnes nás komunistov kritizovať za mnohé veci, ale, ale musia, musia uznať tým komunistom tie zásadné úlohy v tom slovenskom národnom povstane a vôbec v tom celom národnom oslobodzovacom boji, ktorý prebieha. Čiže toto mi vadí aj v súčasnom období, že nehovoríme pravdivo. Tie elity nepôsobia, tie politické elity nepôsobia aj na to vedecké prostredie u nás tak, aby, aby tá história bola objektívne podávaná, objektívne skúmaná, lebo teda by tu bola snaha o objektívne skúmanie a aj o objektívny výklad tých dejín. Toto tu nie je. Čiže určite sa zhodnem, Peter, s tým, čo si naznačil, že <sík> žijeme v kapitalistickom štáte a či je tu vláda, progresívno-liberálna alebo vláda zložená zo, zo sociálno-demokratických a nejakých národných síl, vždy je to vláda, ktorá je súčasťou tohoto systému, teda kapitalistického systému. A ako si naznačil, tí komunisti im vadia. Vadili im v období Slovenského štátu, vadia im aj v súčasnosti, lebo, lebo prinášajú tú alternatívu. Čiže toto je taký ten náš aj pohľad na, na to súčasné vnímanie Slovenského národného povstania. Určite si budem viac vážiť Roberta Fica ako predsedu vlády, ktorý má si myslím úprimne pozitívny vzťah k tomu slovenskému národnému povstaniu, ako napríklad Zurindu alebo Matoviča, ktorý to robia len z povinnosti, ale na druhej strane tiež chcem zdôrazniť to, že tiež tu neexistuje ani v tejto dobe objektívny pohľad na dejiny SNP vôbec na celé, celý ten proces národného oslobodenia. Jozef, <kým> odkaz Slovenského národného povstania je odkazom nielen boja proti fašizmu, ale aj odkazom boja proti sociálne nespravodlivému kapitalizmu. Odkaz Slovenského národného povstania je odkazom boja za ľudovú demokraciu. Nazvime to tak, že ľudová demokracia. Do roku 89 v marxistickej historiografii sa hovorilo o tom, že Slovenské národné povstanie začína národnú a demokratickú revolúciu. Chcem sa ťa opýtať na záver, že či si myslíš, že súčasný režim naplňa odkaz Slovenského národného povstania. Myslím na to, že v súčasnom kapitalistickom režime sa otvára priestor pre nástup fašistických, postfašistických, polofašistických politických síl, že v podmienkach tohto režimu došlo k rozbitiu Československa, za ktoré Slovenské národné povstanie bojovalo, aby sa obnovilo Československo, že tento režim šíri klerikalizmus a antikomunizmus. Či naozaj toto sú symptómy toho, že tento režim naozaj naplňa odkaz Slovenského národného povstania. Som rád, že to nazývaš režim. A teraz bavíme sa zrejme o období rokov 89 až do súčasnosti. Čiže Kani. tu chcem zdôrazniť bez ohľadu na to, kto, ktorý politický subjekt je vo vláde. Áno, je to režim a domnívam sa, pardon, myslím si, že ani jedna z tých vlád, teda ten režim, nenaplňa v tej praktickej rovine tie hodnoty, za ktoré bojovali tí naši predkovia aj v tom slovenskom národnom povstaní. Ty si to niektoré veci už naznačil naozaj, naozaj nežije sa tým ľuďom dobre. Ako momentálne možno tu majú nejaké zdanie relatívneho blahobytu, ktoré sa samozrejme, samozrejme vyčerpáva. Čiže my máme, ako ja chcem zdôrazniť, dnes sa síce aj súčasné politické elity chvália tým, že máme nezamestnanosť na Slovensku na úrovni 3-3,5%, ak sa nemýlim, ale, zabudajú na to, že tu je dnes veľmi silný nový problémový fenomén a to je pracujúca chudoba. Proste ľudia, ktorí pracujú a zarábajú niečo možno málo nad minimálnu mzdu. Je tu obrovská inflácia, hovoríme o deformovaní toho historického, historického vedomia. Tu nám pod vplyvom toho antikomunizmu a pod vplyvom deformovania histórie je odpustené, ale absolútne tupých ľudí a čo je najhoršie bezhodnotových ľudí. Ľudí bez úcty k staršiemu, bez úcty k vlastným dejinám. Uh, vytvárajú sa tu samozrejme problémy, národnost, teda národnostné problémy, etnické problémy, ktoré by medzi normálnymi ľuďmi nemali, nemali fungovať. Čiže toto všetko naozaj smeruje uh, k posilňovaniu tých neofašistických alebo fašizoidných tendencií v tej spoločnosti. Ak si predtým zakrývame oči, tak je to, je to chyba, je to, je to opäť povrchné. Čiže, čiže nielenže že nenaplnil, alebo teda nielenže ten režim súčasný nenaplňa ten odkaz slovenského národného povstania, ale on naopak, podľa môjho názoru, posilňuje všetky tie tendencie a vytvára podmienky v tej spoločnosti na naraz tých tendencií, proti ktorým v tých rokoch prvého slovenského štátu, v tom slovenskom národnom povstaní sa bojovalo. A toto si, toto si neuvedomujú ani teda tie politické elity, na ktorých špici dnes stojí predseda vlády Robert Fico. Proste či priamo alebo nepriamo posilňujú tie tendencie. Ja sa priznám, že mám úprimne obavu o ten vývoj Slovenska, Európy opäť o 10 rokov. Pretože, ako hovorím, vyrasta tu generácia, ktorá za chvíľu chytí oprate v spoločnosti, teda tie vedúce oprate v spoločnosti a a nevie teda, kam sa tá spoločnosť bude oberať. A ten náraz toho neofašizmu, či sa to niekomu páči alebo nie v tej spoločnosti, je prítomný. A určite s prehlbovaním tých sociálnych problémov, ktoré zrejme môžeme v najbližšej dekáde očakávať, tieto tendencie budú len, len posilňovať. No ale toto možno rozprávam tak, tak možno negativisticky a pesimisticky, ale tu zároveň chcem povedať, že len v nejakej tej osvete medzi ľuďmi, o svete v tom zmysle, teda, že hľadajme a pomenovajme tie skutočné problémy spoločnosti, je potrebné, aby tá spoločnosť vygenerovala alternatívu voči tomuto režimu. Nemusíme ju nazývať komunistická alternatíva, ale proste vygenerovať sociálnu a zdravovlasteneckú alternatívu voči tomuto režimu, ktorý tu je etablovaný od roku 1989 až do súčasnosti. Takže, takže toto by malo byť také pokračovanie toho odkazu Slovenského národného povstania. A posledná veta, možno keď hovoríme, že naozaj to slovenské národné povstanie je najvýznamnejšou udalosťou v tých moderných slovenských dejinách, tak som absolútne presvedčený, že práve naň by sme sa mali, mali do tej budúcnosti navezovať. Myslím si, že v tom podkaze je naozaj taký, taký všeobecný návod na riešenie tých problémov, ktoré máme tu dnes a ktoré máme pred sebou. Ďakujem, ti, Ozef, za rozhovor. Ďakujem pekne, Haja Peťo. Čo si prosím vás myslíte o slovenskom národnom povstaní? No podľa mňa to bolo veľmi hrdinské od našich ö, predkov a postaviť sa proti takej obrovskej armáde to muselo zobrať veľmi veľa kuráže, aby toto niečo také spravili. Ja som starší ročník, takže vnímam ho veľmi kladne. Fúha chlapče, ja ti poviem tak. Ono to bolo, veľa ľudí to zabúda, ale keby nebolo národné povstanie tak sme Nemci. Neboli by sme Slováci. Alebo by nás utopili, ak sa hovorí. Z každej strany, ak sa hovorí. Myslím, že to bolo najrušie, čo sa mohlo nášmu štátu Slovensku stať. Proste sa postavili proti fašistickým Nemcom a no, veľa ľudí tam padlo, bolo to naozaj, ale malo to veľký klad pre pre náš národ. Dobre, tak sme vďační, že nás oslobodili. Si myslím, že to bolo prospešné a malo to proste význam a zmenilo to zásadne dejiny Slovenska k lepšiemu. V tej dobe sa Slováč prebudila. A no a ešte niečo? A čo bolo, no neviac jedno? Bolo ako bolo. No škoda, že to tak dopadlo. Tak určite to bola pozitívna udalosť, vlastne to pripojilo Slovensko takže na stranu výťazov proti nacizmu. Takže určite to bolo pozitívne, je tam vlastne ten odkaz toho, že sme si vybojovali slobodu sami a že si ju máme vlastne vážiť a že nemáme nechať ľudí, ktorí možno obdivujú ten režim, ktorý tu bol predtým, proti ktorému to povstanie bolo, tak práve to povstanie by malo byť podľa mňa inšpiráciou k tomu sa postaviť proti tým ľuďom a nejako Hm, vlastne bojovať za tie ideály, za ktoré bojovali tí partizáni. Asi tak. Veľmi pekne vám ďakujeme.